Prajem vám príjemný dobrý deň a vítam vás na webinári s názvom Ako na dobrý projekt. A my sme veľmi radi, že sa nás tu zišlo toľko. Zatiaľ tu vidím nejakých 106 prihlásených participants z rôznych kútov Slovenska, takže sa z toho veľmi, veľmi tešíme. Moje meno je Veronika Šolpinská a som PR manažerka v nadácii Pontis, ktorá je organizuje dnešný webinár. Na začiatok by som vás chcela všetkých upozorniť, že tento webinár bude nahrávaný. Nemusíte sa však obávať, že by sa na zázname objavila vaša tvár alebo nejaké údaje, keďže ste všetci prihlásení ako účastníci webináru a máte vypnuté kamery. Pre lepšiu dostupnosť vlastne je dnešný webinár, ako ste si iste všimli, aj tlmočený do posunkového jazyka. A preto na začiatok vítam aj našu tlmočničku Ľudskú Kotulovú. Takže vítaj. No, a teraz by som vám už rada predstavila naše dve speakerky. Prvou je senior programová manažerka nadácie Pontis Dominika Horňaková, ktorá vedie tým inklúzie, koordinuje nadačné fondy zamerané najmä na podporu rôzne znevýhodnených skupín obyvateľstva. No a Dominika nám v krátkosti predstaví nadáciu Pontis, povie nám o možnostiach, ktoré prináša pre neziskovky a školy, čiže o vzdelávanie, alebo o to, ako vlastne udeľujeme granty a veľa iných vecí. A druhou speakerkou je Euka Mikolajčíková, taktiež programová manažérka nadácie Pontis. Euka správuje v týme inklúzie viacero nadačných fondov, ako napríklad nadačný Generali, DM Drogery Mart alebo Fond pre podporu LGBT plus komunity. No a Euka sa už bude venovať potom neskôr portálu Dar.cz, ktorý mnohí poznáte a využívate ho a isto máte veľa otázok. Tiež si povieme, čo si o merateľných ukazovateľoch, hodnotiacich kritériách projektov. Čiže veríme, že to pre vás bude zaujímavé a hodnotné. A samozrejme, po týchto... Samozrejme, ešte predtým, než dám vám slovo, vám poviem, že na konci po tých dvoch prezentáciách bude priestor na vaše otázky, ktoré sa môžete ale pýtať vlastne po celý čas, ako hovoria. Je tu na to vlastne dole tlačidlo Q&A na spodnej lište v Zoome. Takže pomocou tohto tlačidla môžete položiť svoju otázku, pýtajte sa na všetko, čo vás zaujíma. Takže teraz už, Dominika, nech sa páči, máš slovo. Ďakujem veľmi pekne. Takže ešte raz pekný dobrý deň všetkým. Ja poprosím Euku, aby zazdielala prezentáciu. Takže veríme, veľmi sa tešíme veľkému záujmu o túto tému. Začala by som na začiatok, Euka, môžeš ísť ďalej? To sme vlastne my dve aj s našimi kontaktami, takže ak by ste potom mali aj po seminári nejaké otázky alebo sa chceli niečo dozvedieť navyše, tak ľudia nás kontaktujte. A na začiatok by som povedala zo pár slov o nadácii Pontis, ktorú te určite mnohí poznáte, ale každý možno z iného uhla. Sme dosť veľká nadácia, takže možno by som vám to predstavila vlastne to široké spektrum, čo robíme. Fungujeme od roku 1997 a takými našimi základnými piliermi, ako môžete ďalej, je oblasť filantropie a takým našim claimom, ktorý vidíte aj na pozadí, sú silné spojenia pre pozitívne zmeny, ako už aj samotný názov Pontis skrýva v sebe latinské slovo Pontis, čo znamená most, tak sa snažíme prepájať vlastne viaceré sektory, či už je to súkromný sektor, firemný sektor, občiansky sektor alebo aj individuálne osoby, aby sme spolu dosiahli pozitívne zmeny. A to najmä vo vzdelávaní, boji proti korupcii, v zodpovednom podnikaní a v inklúzii či pomoci sociálne a zdravotne znevýhodnených. Jedným z tých nástrojov je filantropia, asi nadáci Pontis, ako ste už vlastne počuli z toho, čomu sa venujeme ja a Euka, je správa nadačných fondov, kde sa zameriavame práve na tieto témy a ide ako keby o také malé nadácie, keďže niekedy nevždy sa firma oplatí si zriadiť vlastnú nadáciu, tak vlastne spravujeme takéto nadačné fondy, prostredníctvom ktorých realizujeme viaceré grantové výzvy, do ktorých ste sa možno, že aj viacerí z vás už zapojili a týmito grantovými výzvami a týmito grantami sa snažíme vlastne prinášať nejaké pozitívne zmeny v tých daných témach a taktiež motivovať firmy, aby sa zaujímali o komunity a okolie a pomáhali v tejto oblasti. Takou našou mantrou je strategická filantropia, respektíve
filantropia s dopadom, čiže sa snažíme aj o to, aby tie peňažky boli použité naozaj efektívne a prispievali k odstraňovaniu nielen následkov určitých problémov, ale najmä ich príčin. Čiže našim cieľom je to, aby tie zmeny boli systémové. A ďalšou takou našou oblasťou, ktorá trošička súvisí aj s tou filantropiou, sú práve sociálne inovácie. Je to taký možno všeobecný pojem, ale snažíme sa vlastne vyhľadávať sociálnych inovátorov alebo zaujímavé projekty, ktoré sa snažia meniť systém, prichádza s novými inovatívnymi riešeniami existujúcich problémov. Takéto sociálne inovácie sa teda snažíme vyhľadávať, posilňovať ich a potom ich šíriť ďalej po Slovensku alebo do ostatných regiónov, aby sa dostali, aby sa ich pozitívny dopad a prínos dostal čo najväčšiemu spektru ľudí. Snažíme sa aj merať ich dopad, teda zisťovať to, či tá samotná sociálna inovácia má naozaj ten potenciál, naozaj prináša tie pozitívne zmeny, alebo či to nie sú náhodou len také otázne tie zmeny. Čiže na to taký príklad sociálnych inovácií u nás v Pontise by som mohla povedať napríklad program Budúcnosť inak, ktorý sa snaží prinášať inovatívne vzdelávanie do komunít, tam, kde to najviac chýba, kde tie talenty nemajú svoju príležitosť sa rozvíjať, alebo aj program Generácia 3.0, určite ste tu viacerí aj zo škôl, ten vás bude určite zaujímať. Tam sa snažíme vyhľadávať zaujímavé inovatívne prístupy vo vzdelávaní, či už sú to projekty škôl, je samotného učiteľa alebo občianskych organizácií a takéto inovácie potom sa snažíme vlastne šíriť tak, aby sa dostali čo najväčšiemu počtu učiteľov alebo žiakov a oceňujeme tieto inovácie aj grantami a dávame im aj veľmi veľa mentoringu a snažíme sa ich tak akcelerovať, aby nezanikli, aby to neostalo len nejakej rovine nápadu, ale naozaj to mohol ten inovatívny nápad pomáhať. Ďalším našim pilierom je zodpovedné podnikanie. Ako už ten samotný názov hovorí, tak sa snažíme vlastne firmy inšpirovať k tomu, aby podnikali zodpovedne, aby tú činnosť, ktorú vykonávajú, robili s ohľadom na životné prostredie, na komunity, zodpovedne voči svojim zamestnancom, ale aj stakeholderom a dodávateľom. Jedný z tých nástrojov je napríklad ocenenie Viabona Slovakia, kde každoročne ocenujeme inšpiratívne firmy, ktoré podnikajú zodpovedne v rôznych oblastiach, či už je to životné prostredie, alebo je to férový hráč, alebo výnimočný zamestnávateľ. Taktiež združujeme firmy v charte diverzity, kde sa snažíme prostredníctvom v charte diverzity inšpirovať firmy, aby vytvárali prostredie na svojom pracovisku, ktoré je inkluzívne a podporovali diverzitu na pracovisku, ako sú komunity napríklad matky alebo ženy na pracovisku, LGBT komunity alebo Rómovia, prípadne iné sociálne zdravotne znevýhodnené skupiny. Môžeme ísť ďalej. Avšak máme aj množstvo nástrojov, ktoré ponúkame aj pre občiansky sektor a takýmto spôsobom sa snažíme občiansky sektor a neziskové organizácie posilniť a dávať im nástroje, aby mohli svoju činnosť vykonávať ešte lepšie a keďže vieme, že tých financií v tom sektore nie je tak veľa, tak sa snažíme, aby sa tie peňažky užili čo najefektívnejšie. Jedným z tých nástrojov sú napríklad tréningy pro bono, kde voláme expertov z firmného prostredia alebo z inštitúcií či iných organizácií, ktoré pomáhajú organizáciám v rôznych témach, či už je to marketing, financie, dane a podobne a vlastne organizujeme takéto tréningy. Alebo veľmi zaujímavý projekt je Advokáti pro bono, kde poskytujeme organizáciám právne poradenstvo zadarmo. Pokiaľ máte nejaký právny problém, tak môžete sa prihlásiť do tohto programu a pokúsime sa vám nájsť nejakého advokáta, ktorý by vám s týmto daným problémom vedel pomôcť. Do pozornosti dávam aj tu ten zakružkovaný link, kde vlastne nájdete celý zoznam toho, čo pre občiansky sektor poskytujeme a samozrejme aj viac detailov ohľadom týchto dvoch programov. Ďalším nástrojom, ktorým sa snažíme pomáhať, sú aj granty, o ktorých bude dnes viac informácií. Na našej stránke nájdete aj aktuálne grantové výzvy, ktoré priebežne aktualizujeme a všetky grantové výzvy tam zverejňujeme, takže odporúčam si priebežne sledovať našu stránku alebo sa prihlásiť do nášho newslettera, kde taktiež vždy všetko zverejňujeme. Okrem finančnej pomoci vieme poskytnúť aj materiálnu pomoc. Je to vlastne software takmer zadarmo. Ide o platformu TechSoup a tam vlastne nájdete napríklad Windows aplikácie alebo Microsoft Outlook
za zvýhodnenú cenu, prípadne napríklad Google AdWords, kde si môžete vlastne zažiadať a získate vlastne zadarmo takúto podporu alebo za zvýhodnenú cenu. Ďalšou možnosťou, ako sa snažíme podporovať občiansky sektor, je platforma Giving Tuesday. Ide o sviatok štedrosti a darovania. Na stránke www.pomozem.sk nájdete potom viacej informácií. Vlastne tento sviatok vznikol akoby taký protipol k takému bezľavému nakupovaniu, ktorý sa každoročne koná v novembri a volá sa Black Friday, určite to poznáte. A sme sa snažili vlastne touto iniciatívou a my sa do tejto celosvetovej iniciatívy zapojili a snažili sme sa presmerovať tie bezľavé nákupy na niečo zmysluplné a teda vlastne prepájame ľudí, ktorí majú záujem nejakým spôsobom pomôcť, či už dobrovoľnícky, finančne alebo materiálne, neziskovým organizáciám. Takže ak máte nejakú potrebu, tak sa môžete ideálne už v septembri registrovať do tejto platformy, napíšete tam o vás, čo robíte, čomu sa venujete, aké sú vaše potreby a spoločne veríme, že nájdeme tých dobrých ľudí, ktorí vám môžu s danou témou pomôcť, oblasťou. Taktiež organizujeme podujatie Naše mesto, ide o jedno z najväčších dobrovoľníckych podujatí na Slovensku, ak nie vôbec najväčšie, čo sa týka firemného dobrovoľníctva. Je to úžasná vstupná brána, napríklad pokiaľ ešte s dobrovoľníkmi nerobíte pravidelne, tak si to môžete vyskúšať, ale máme samozrejme organizácie, ktoré sa zapájajú do nášho mesta dlhé roky po sebe a je to vlastne také jednodňové až dvojdňové podujatie, ktoré sa koná každoročne v júni a pokiaľ potrebujete dobrovoľníkov na rôzne aktivity, či už natrieť plot, alebo vypratať sklad, alebo čokoľvek, kde sa vám zíde zo pár šikovných rúk, tak sa môžete na Naše mesto zaregistrovať. Veď zvyčajne sa registrácia otvára vo februári a následne sa cez náš portál vám tam nájdeme dobrovoľníkov, ktorí prídu v jeden deň ku vám v takýchto pekných tričkách a pomôžu vám s tým, čo vlastne potrebujete. Častokrát vznikajú aj také dlhodobé spolupráce, že tí dobrovoľníci, keď sa dobre cítia u vás, tak chodia pravidelne potom pomáhať, niekedy z toho aj finančná pomoc a podobne. Vlastne na tú aktivitu dostanete aj grant, aby ste ju mohli zrealizovať, takže myslím, že je to veľmi obojstranne výhodné a dobrovoľníci majú potom dobrý pocit, že pomohli. Všetky informácie, ktoré som teraz vymenovala, keďže toho bolo veľa, tak ak vás niečo zaujalo, chcete si pozrieť detaily, tak ešte raz je tu ten link, kde nájdete viac detailov. Taká častá otázka býva, tak si ho neodpustím ani tu, že kto nás vlastne platí. Fungujeme na základe hlavne asignácie 2%, čo sú tzv. 2% od firiem a jednotlivcov. Tým, že spravujeme veľmi veľa nadačných fondov, tak vlastne veľký podiel týchto financií je práve z 2% právnických osôb. Avšak 90% z tohto objemu prijatých financií nezostáva u nás pontise, sú to naozaj peniažky alokované von, to znamená, že my ich prostredníctvom grantov ďalej regrantujeme na témy, ktorým sa venujeme, ako vzdelávanie, inklúzia alebo pomoc sociálne zdravotne znevýhodneným. Taktiež aj fundraizujeme na vlastné projekty cez finančné dary od firiem a jednotlivcov, alebo aj sami píšeme granty, tak ako vy, a projekty od rôznych iných nadácií alebo cez iné grantové schémy. Pokiaľ vás zaujíma, čo všetko robíme a akým spôsobom sme financovaní a kam tie peniažky potom ďalej idú, tak všetko transparentne zverejňujeme na stránke nadacie.pontis.sk v časti transparentnosť a etika a každoročne sme povinní zverejňovať takéto výročné správy, ktoré sú aj auditované, či naozaj teda hovoria pravdu a súhlasia so všetkými našimi účtovníctvom a všetkými mechanizmami, takže tam nájdete vlastne všetky informácie. Teraz k oblasti, ktorá vás najviac zaujíma, čo sa týka udeľovania grantov, čiže vlastne keď píšete ku nám do Pontisu projekty, tak toto sú také naše základné piliere, ktorými sa pri udeľovaní grantov riadíme. Jedným z nich je spravodlivosť, čiže každá jedna grantová výzva obsahuje jasne zverejnené hodnotiace kritéria, na základe ktorých udeľujeme granty, na základe ktorých hodnotitelia hodnotia tie projekty. A veľmi dôležitá teda je tá odbornosť tých hodnotiteľov, čiže sa snažíme do hodnotiacich komisí prizývať odborníkov na dané oblasti. Samozrejme, dôležitým princípom je transparentnosť, to znamená, že grantové vízie zverejňujeme, následne zverejňujeme aj výsledky grantových vízií a zoznam podporených projektov
A taktiež sme členmi asociácií firemných nadácií, nadačných fondov a zaväzujeme sa dodržiavať tzv. Kódex transparentnosti, čiže vlastne nájdete na našej stránke ku každému nadačnému fondu veľmi detailné informácie od toho, ako je ten fond financovaný, kto za ním stojí, kto na ňom pracuje a taktiež aké projekty podporujeme, v akej výške a podobne. Taktiež odmietame korupciu a klientelizmus a dôležitým pilierom je pre nás udržateľnosť, teda aby projekty, ktoré podporujeme, boli ohľadoplné voči životnému prostrediu a taktiež, aby nezabúdali na zraniteľné skupiny ľudí, čiže inklúzia. Teraz odovzdám slovo mojej kolegyne Elke a dozviete sa teda viac o tom, ako si podávať projekty a ako ich správne písať. Ďakujem, Domi. Takže základný nástroj, ktorý v nadácii Pontis používame na grantovanie, sa volá darca.sk. Asi ho už niektorí aj poznáte. Tento systém vznikol v roku 2009 a teda má isté limity, ale snažíme sa ho neustále vylepšovať. Cez tento systém podávajú žiadatelia projekty, taktiež navzájom spolu komunikujeme. Samozrejme, že môžeme si aj zavolať alebo písať si aj osobné maily, ale preferujeme teda, ak sa komunikuje cez darcu, a to kvôli archivácii a tiež v prípade kontroly alebo auditu kvôli dokumentácii. Cez darcu sa posielajú aj rôzne žiadosti, napríklad o zmenu projektu alebo o posun termínu. Posielajú sa zmluvy, podávajú sa záverečné správy. Čiže v podstate cez neho funguje celý náš grantový proces. Avšak skôr ako sa zaregistrujete na stránke darca.sk a začnete vyplňať projekt, je potrebné poriadne si prečítať grantovú výzvu a všetky jej náležitosti. Taká štandardná grantová výzva obsahuje informácie o tom, kto sa môže o podporu uchádzať. Všeobecne oprávnení žiadatelia sú uvedení v našej nadačnej listine. Sú to okrem iného fyzické osoby, alebo rôzne právnické osoby s výnimkou podnikateľských subjektov, čiže napríklad nadácie, neziskové organizácie, občianske združenia a podobne. Avšak v každej grantovej výzve môže byť tento okruh žiadateľov zúžený podľa toho, na koho je pomoc zameraná. Čiže napríklad môže byť grantová výzva zameraná na základné školy a občianske združenia pri týchto školách, tak vtedy, ak mám neziskovú organizáciu, tak sa do takejto výzvy nezapájam. Ďalej v grantovej výzve je uvedená aj výška minimálnej a maximálnej sumy, o ktorú sa môže žiadať. Minimálna je tam preto, aby teda sme boli efektívni, aby nebolo veľmi veľa maličkých grantov, ale radšej menej väčších. A teda maximálna suma je tam na to, aby sme tú celkovú sumu, ktorá je udelená na túto grantovú výzvu, vedeli dobre prerozdeliť. Ďalej v grantovej výzve je dôležité si pozrieť, čo sú oprávnené výdavky a teda na čo je možné ten grant využiť. To znamená, že ak je napríklad grantová výzva zameraná na nákup notebookov alebo nejakého iného technického vybavenia, tak si nežiadame na mzdové náklady alebo kancelárske potreby, ale teda snažíme sa žiadať na to, čo je tam napísané. Inak taká položka nemusí byť schválená. Potom je veľmi dôležité pozrieť si termíny. V každej grantovej výzve je uvedené dátum uzávierky, čiže dokedy je možné tieto žiadosti podávať. My odporúčame vždy, aby ste ten projekt podávali skôr, nenechávať si na poslednú chvíľu. Viete si medzičasom ten projekt upravovať, viete si tam doplňať. Ak nejaké prílohy treba, tak máte dostatok času, aby ste si ich teda zohnali a priložili. Čiže určite skôr, lepšie skôr ako posledný deň. Potom v grantovej výzve nájdete aj podmienky výzvy, ak váš projekt bude úspešný. Tam si treba pozrieť, či napríklad je potrebné priložiť nejaké fotografie z realizácie projektu, potom ku záverečnej správe. Dokedy tú záverečnú správu je potrebné poslať aj s vyúčtovaním, to je veľmi dôležité. My vieme aj vyhovieť, ak niekto z odôvodnených príčin potrebuje posunúť termín, ale tým, že väčšina našich financií je z tých tzv. 2%, tak tam sme limitovaní tým, že
tie je potrebné vyčerpať, vydokladovať do konca roka, takže nemôžeme posúvať tie termíny až tak možno, ako by sme chceli. No a veľmi dôležitá vec v grantovej výzve, ktorú si treba pozrieť, sú hodnotiace kritéria. O chvíľu poviem o nich viac. A postup pri zasielaní projektov a povinné prílohy. K tomu tiež ešte poviem. Takže čo sú to tie hodnotiace kritéria? Tak v teórii sú to kritéria aplikované hodnotiteľmi v procese hodnotenia a slúžia na posúdenie kvalitatívnej úrovne žiadosti. Čiže to znamená, že tieto kritéria slúžia na overenie, či žiadosť spĺňa stanovené minimálne kvalitatívne požiadavky na to, aby bola schválená. V každej grantovej výzve sú tie hodnotiace kritéria prispôsobené jej cieľu, a teda, že čo chceme tou konkrétnou výzvou dosiahnuť. Preto je potrebné pri každom projekte si ich pozrieť a snažiť sa, aby sme tento cieľ prostredníctvom týchto kritérií naplnili. Uvediem príklady. Toto sú príklady hodnotiacich kritérií z jednej konkrétnej grantovej výzvy, ktorú sme nedávno mali otvorenú. Tak napríklad jedným hodnotiacím kritériom bolo prínos projektu. To je kvalitne a detailne popísaný dopad aktivít na vzdelávanie a na rozvoj sociálnych zručností detí. Čiže treba sa zamyslieť nad tým, že ako ten náš projekt vlastne zasiahne tie deti, to ich vzdelávanie, ako sa budú rozvíjať tie ich sociálne zručnosti. Taktiež dôležité vypracovať si konkrétne, kvalitne a kreatívne plán aktivít, teda zamyslieť sa nad tým, že aké aktivity plánujeme robiť s tými deťmi, konkrétne ich popísať detailne, časový harmonogram, ďalej zásah projektu a jeho udržateľnosť. To znamená, že koľko tých detí náš projekt ovplyvní a tiež, či ten projekt aj pokračuje po ukončení tej realizácie v rámci tejto výzvy, alebo je to nejaká jednorazová akcia. V našich grantových výzvach kladieme aj dôraz na inklúziu a inkluzívne vzdelávanie, takže je vždy dobré pri písaní projektu sa zamyslieť, ako vieme zapojiť ľudí alebo deti zo zraniteľných skupín, čiže napríklad zdravotne znevýhodnených alebo sociálne znevýhodnených, seniorov, ľudí bez domova a podobne. Ďalším hodnotiacím kritériom v tejto výzve bol zaangažovanie a spolupráca pri aktivitách s inými organizáciami a dobrovoľníkmi, dobrovoľničkami. Čiže taktiež plánujeme projekt, tak zamyslíme sa nad tým, či vieme zapojiť aj nejaké iné organizácie. Napríklad, keď škola realizuje projekt, možno vie zapojiť knižnicu alebo vieme zapojiť nejakých dobrovoľníkov a podobne. No a v neposlednom rade primeranosť a efektívnosť rozpočtu je tiež veľmi dôležitá vec, ktorú hodnotiaca komisia sleduje, a teda, že ako máme napísaný rozpočet naplánovaný. Je dobre si vždy pozrieť, ak napríklad výzva je na nákup notebookov, tak urobiť si taký prieskum cien a nežiadať si teda najdrahší, ak to nie je nutné. Samozrejme, že ak potrebujeme nejaký špeciálny notebook kvôli niečomu, môžeme na ňo žiadať, ale vtedy je dobré si to, dobre to zdôvodniť v tom rozpočte, aby komisia videla, že naozaj je to potrebné a teda môžeme o to žiadať. No a ďalšia vec, dôležitá v grantových výzvach, tie povinné prílohy, ktoré som spomínala. Väčšinou je to teda kopia štatútu, zriadovacej listiny alebo stanov organizácie, vrátane všetkých zmien. To je vlastne na to, lebo potrebujeme zistiť, či daná organizácia vykonáva svoju činnosť v súlade so stanovami. A druhou takou povinnou prílohou, ktorú vyžadujeme, je výpis účtu. A malo by to byť teda z účtu, ktorý ste uviedli v žiadosti. Teda ten príjmový účet, ak máte aj viac účtov napríklad, tak je to vlastne ten, na ktorý chcete, aby vám v prípade úspechu tie peniaze prišli. Dôležité je, že to musí byť riadny výpis účtu, nie pohyby na účte z internet bankingu, pretože tie majú iba informatívny charakter. My vlastne potrebujeme vidieť hlavne tú hlavičku v tom výpise,
kde je uvedené to číslo účtu samotné a majiteľ účtu. Čiže kľudne tie platby, to môže byť aj začiernené, nás nezaujíma. Ide hlavne o tú hlavičku vo výpise z účtu. Nie vo všetkých grantových výzvach sú uvedené povinné prílohy, ale ak sú, tak je potrebné ich tam priložiť, pretože inak môže byť vaša žiadosť neuznaná a neposunutá do hodnotenia. Keď už máte teda prečítanú tú grantovú výzvu a pripravené všetko, prílohy, vymyslený rozpočet, tak sa môžete zaregistrovať na darca.sk a začať vyplňať projekt. To, ako sa zaregistrovať, nájdete v takom videonávode, ktorý sme pripravili. Nájdete ho vlastne pod registračným formulárom. Tam, keď kliknete na podrobný videonávod, ako sa zaregistrovať, tak podrobne sú tam inštrukcie krok za krokom, ako to urobiť. Ja len poviem, že je dobré si login a heslo vymýšľať bez diakritiky. V minulosti sme mali aj také technické problémy, vznikali, takže bez diakritiky. A čo je dôležité, tak dať si pozor a v grantovej výzve si dobre prečítať, pod aký nadačný fond a program je potrebné sa zaregistrovať. Už sa nám stalo v minulosti, že žiadatelia nechtiac vybrali iný program. Stalo sa, že sme vôbec ani nevedeli, že sa pod iným programom zaregistrovali a tým pádom neboli v tom správnom a neboli posunutí na hodnotenie. Alebo sme na to prišli až neskoro a podarilo sa nám teda zmeniť ten program, ale väčšina programov má tie formuláre trošku inak nastavené, čiže veľa informácií dôležitých tam chýbalo a teda hodnotiaca komisia pracovala iba s tým, čo mala. Takže opäť opakujem, dobre je aj v tomto prípade si ten projekt podať čím skôr, nie na posledný deň, lebo je väčšia šanca, že teda prídeme na to, ak by bol pod zlým programom prihlásený. Veľmi dôležité je myslieť na to, že formulár, ktorý vyplňate, je to jediné, čo má hodnotiaca komisia ohľadom vášho projektu k dispozícii. A preto si dajte záležať a vyplňte podrobne všetky požadované informácie vo formulári. Vo formulári sú požadované informácie o žiadateľovi, to je tá prvá časť, ktorú vyplňate. Tam detailne popíšete všetko o svojej organizácii, aká je jej činnosť a podobne. Ďalej sú to súhrnné informácie o projekte. To sú také všeobecnejšie informácie, kde popíšete, čo plánujete. Veľmi dôležitá vec je časť je ciele a očakávané kvantitatívne a kvalitatívne výsledky projektu. To je, ako chcete merať tieto výsledky a dosiahnutú zmenu vďaka vášmu projektu a tiež merateľné ukazovatele projektu. To je časť, ktorú taktiež hodnotiaca komisia sleduje, čiže o tom vám poviem o chvíľu niečo viac. Ďalej sú to podrobné informácie o aktivitách projektu, ako som hovorila, čiže detailne popísať, čo plánujete, aké aktivity, v akom časovom harmonograme a podobne. Potom doplňujúce informácie o projekte, ako chcete svoj projekt napríklad propagovať, nejakou vonkajšou komunikáciu a tiež, či plánujete spolupracovať s inými organizáciami alebo zapojiť nejakých dobrovoľníkov a podobne. A ďalšia dôležitá časť, teda rozpočet, k tomu tiež ešte niečo poviem na záver. A samozrejme priložiť tie povinné prílohy, ak boli v grantovej výzve uvedené. Takže čo sú to tie merateľné ukazovatele projektu? Opäť taká teória, povieme si najprv. Čiže merateľné ukazovatele projektu majú úzku súvislosť s cieľmi projektu, pričom na ne nadväzujú tým, že dokumentujú ich dosahovanie. Poznáme dva typy merateľných ukazovateľov, čiže merateľné ukazovatele výsledku a merateľné ukazovatele dopadu. Ukazovatele výsledku, tie vyjadrujú priamy hmatateľný efekt intervencie bezprostredne po ukončení vášho projektu na tie cieľové skupiny projektu
a prostredníctvom nich vlastne bude sledované a hodnotené dosiahnutie tých cieľov, ktoré ste si v projekte stanovili. No a potom máme tie ukazovatele dopadu a tie už vyjadrujú taký dlhodobý efekt tej intervencie na cieľovú skupinu, čiže môže nastať aj niekoľko rokov po ukončení realizácie projektu. Ale teda poďme radšej na príklady z reality. Tu som pripravila z jedného konkrétneho projektu. A teda v tomto projekte boli stanovené 3 ciele, ktoré chcú dosiahnuť a k tomu priradené merateľné ukazovatele. Cieľ projektu číslo 1 bol rozvoj mäkkých zručností v širokej pedagogickej verejnosti prostredníctvom online webinárov, workshopov. A k tomu priradený merateľný ukazovateľ je teda počet zhliadnutí webinárov, plánovaný počet 7000, aspoň 1 minúta videa za rok. A druhý merateľný ukazovateľ je počet účastníkov, ktorí sa zúčastnili týchto webinárov, čiže plánovaný počet 200 za jeden rok. Cieľ projektu číslo 2 je naštartovanie inovácií vo vzdelávaní naprieč slovenskými základnými a strednými školami prostredníctvom publikácií didaktických pomôcok. A k tomu teda máme merateľný ukazovateľ počet predaných či darovaných kníh a pomôcok, plánovaný počet 500 za jeden rok. A cieľ projektu číslo 3, sieťovanie učiteľov s pedagogickými lídrami na naštartovanie drobných školských reforiem prostredníctvom letných škôl, čiže merateľný ukazovateľ bude počet účastníkov letných škôl a plánovaný počet 130. Toto sú teda tie merateľné ukazovatele, čiže vždy ich nastavujeme podľa cieľov, aké sme si stanovili v našom projekte. Potom máme tie merateľné ukazovateľ dopadu, tie už sú vlastne ten dlhodobejší efekt nášho projektu, čiže v tomto prípade môže byť napríklad, či boli teda tie naštartované reformy uskutočnené tými učiteľmi a tak ďalej. No a dôležitá vec je rozpočet. Treba si dať záležať, treba si teda uvedomiť, ktoré položky sú oprávnené. Vždy tieto oprávnené náklady sú uvedené už v grantovej výzve. Takže, ako som už hovorila, treba si pozrieť, ale samozrejme máme aj v našich inštrukciách, tak všeobecne, ktoré položky, ktoré náklady sú oprávnené, ktoré sú neoprávnené. Napríklad neoprávnené položky môžu byť kúpa alkoholických nápojov, cigariet, alebo pri nejakých služobných cestách je to amortizácia, prípadne diety, vreckové a podobne. To všetko nájdete v tých inštrukciách. Ďalej, pri písaní rozpočtu je dôležité špecifikovať tie grantové položky. A čím konkrétnejšie ich popíšete, tam tým lepšie. A samozrejme zdôvodniť, že prečo je tá daná rozpočtová položka dôležitá k plneniu projektu. Čiže napríklad, ak máme v rozpočte položku tlačiareň, ale nikde v projekte nie je spomínané, že by sa niečo malo tlačiť. V tom samotnom rozpočte nie je to zdôvodnenie, že na čo tá tlačiareň bude potrebná v tomto projekte, tak potom sa môže stať, že hodnotiaca komisia zhodnotí, že táto položka nebude schválená. Dôležité je tiež pri mzdových nákladoch sa zamyslieť nad tým, aké zmluvy plánujeme uzavrieť. A my odporúčame aj v našich programoch, aby bolo to uvedené v komentári, že akú zmluvu plánujete uzavrieť s daným subjektom. A to preto, aby sme už na začiatku videli, či je to všetko dobre nastavené, lebo vždy lepšie je skôr zistiť, že možno niečo malo byť inak, ako až pri vyúčtovaní, keď už môže byť neskoro. A tým, že sú to teda tie verejné financie, 2%, ktoré kontroluje štát, tak je dobré mať všetko v poriadku, ak príde audit, ktorý sme napríklad mali aj my teraz. Takže treba sa riadiť teda zákonmi platnými a pozrieť si aj
tie naše inštrukcie. To odporúčame už pri písaní projektu, preštudovať si naše inštrukcie k vyúčtovaniu. Sice sú to inštrukcie k vyúčtovaniu projektu, ale odporúčame riadiť sa nimi už pri písaní. A to preto, že tam nájdete vlastne už tie oprávnené, neoprávnené výdavky, čiže viete si nastaviť, na čo môžete žiadať ten grant, aké kopie dokladov budete potrebovať odložiť, keď budete posielať vyúčtovanie, tie odporúčané zmluvy pri mzdových nákladoch a všetky potrebné náležitosti. My sa v našich inštrukciách riadíme našimi internými pravidlami, ale tiež pravidlami 2% a platnou slovenskou legislatívou. Takže môže sa stať, že sa budú trochu líšiť od inštrukcií iných nadácií, ale v podstate sú to rovnaké tieto pravidla. No a tieto inštrukcie nájdete na stránke www.nadaciapontis.sk/nadačné fondy, alebo keď pôjdete cez www.darca.sk, tak v časti súbory na stiahnutie sú dostupné. A to je už z mojej strany všetko. Ja by som sa chcela veľmi pekne poďakovať Dominike aj Euke za tieto prezentácie. Máme už aj nejaké otázky, ktoré by sme si vlastne teraz mohli prejsť. Týmto by som vás ale chcela aj vyzvať, aby ste sa pokojne pýtali viac práve cez to tlačidlo Q&As, pretože toto je priestor vlastne pre vás. Sme na tom často veľmi, veľmi dobre, takže určite využite tú možnosť a pýtať sa, čo vás zaujíma. Vidíme, že niektorí sa vlastne aj hláste, tak tiež vám môžeme dať aj slovo, ale najprv poďme teda na tie skôr položené otázky. Ja by som začala hneď tou prvou. Pani Angela Pokojná sa pýta, že môžem teda, babi, áno? Áno, nech sa páči. Super. Že ak dobre rozumiem, nie je prehľad grantov a filtrácia napríklad podľa okruhu alebo účelu a podobne. Musím si granty ručne všetky pozrieť a prečítať, kde nájdem grantové výzvy s ich všetkými náležitostiami. Ďakujem. Tak poďte, hoci ktoré asi. Kľudne môžem ja odpovedať. Vlastne u nás na Daci Pontis, tak nájdete všetky grantové výzvy v časti, ako som spomínala, ten link, nižšie, my vlastne tú prezentáciu aj potom pošleme, ale nájdete, že otvorené výzvy, že čo ponúkame pre občiansky sektor a potom otvorené grantové výzvy a tam nájdete zoznam aktuálnych otvorených výziev, kde sú aj všetky tie potrebné náležitosti tej grantovej výzvy, treba si ju detailne prečítať. Oni väčšinou sa snažíme maximálne 1A4, 2A4, aby to bolo naozaj zrozumiteľné. A u nás tých grantových výziev zase nie je až tak veľa, že by bolo tak nutné ich filtrovať a podľa témy. Takže zvyčajne to obdobie, kedy sa grantové výzvy vyhlasujú, je v prvej polovičke roka. Neznamená to však, že priebehu roka nejaké nepribúdajú, ale teda snažíme sa, keďže musíme čerpať tie 2% v tom správnom čase a väčšinou to vyčerpať do konca roka, tak sa snažíme tie grantové výzvy vyhlasovať čo najskôr. Takže vtedy odporúčame teda sledovať tú našu stránku. Ale ak vám viem poradiť, možno iný portál, kde sa sústredujú nielen teda tie naše grantové výzvy z nadácie Pontis, ale aj rôzne iné v rámci všetkých výziev na Slovensku, možno v zahraničí, neviem presne, tak je taká stránka, že grantexpert.sk, kde viete si tieto grantové výzvy aktuálne filtrovať, či už podľa toho, kto ste ako žiadateľ, či ste škola, alebo občianske združenie, alebo firma, alebo aj podľa tém, či je tá téma tej výzvy na životné prostredie, na vzdelávanie, alebo na čokoľvek iné, kultúru, umenie. Ak som odpovedala, verím, som odpovedala dostatočne, ak nie, tak kľudne sa ešte dopýtajte. Myslím si, že zatiaľ áno. Poďme, konečne sa začínajú množiť teda otázky, tak pokračujme hneď ďalšou. Prečítam to celé vlastne. Zdravím vás, oceňujem a ďakujem za tento krok urobiť webinár pre záujemcov. Každý z nás píše projekt tak, aby bol úspešný a odošle ho, až keď je s písaním sám spokojný. Nebolo by v silách vašej organizácie podrobne rozoberať neúspešnú žiadosť jej písateľom? Prečo nebola úspešná, kde sa stali chyby, ako postupovať na budúce? Neviem, Domi, či chceš. Môžem kľudne, alebo mám potom doplnevík.
My by sme veľmi radi s každým jednotlivo, ale keď nám príde 300 žiadostí, tak je to naozaj, nie je to v ľudských silách, aby sme to s každým vedeli detailne prechádzať. Avšak vždy, keď je grantová víza otvorená, tak vždy vlastne k tej grantovej výzve dávame aj náš kontakt, kde nás vlastne môžete kontaktovať ešte pred podaním toho projektu a kde vieme s vami skonzultovať váš projekt a na čo sa zamerať, aby bol naozaj úspešný. Takže nie je úplne v našich silách, aby sme išli do nejakých detailov. Avšak my, keď vlastne prebieha tá hodnotiaca komisia, tak naši hodnotitelia, oni vždy píšu poznámky, čo bolo pozitívne na tom projekte, čo bolo na tom projekte negatívne. Takže keď nám napíšete, že ste boli neúspešní a chcete vedieť prečo, tak snažíme sa vždy odpísať každému a vlastne preposlať mu ten feedback od toho hodnotiteľa, že čo považoval za pozitívne alebo aké slabiny mal ten daný projekt. Niekedy však sa stane, že tých projektov je naozaj také kvantum. Nevieme podporiť všetkých, takže možno váš projekt ani nebol že zle napísaný, ale možno tam práve boli možno niečo lepšie projekty, mali väčší dosah, zásah, väčšiu cieľovú skupinu alebo rozhodujú niekedy naozaj malé detaily, takže nedá sa podporiť každého, ale teda snažíme sa dávať tú spätnú väzbu, keď nás aj o ňu požiadate. Verím, že dostatočne zodpovedané. No, poďme ďalej. Je tu otázka na portál Darca, takže asi možno skôr pre Evku. Do portálu Darca.sk sa musíme stále prihlasovať iným menom a heslom. Nedá sa to upraviť? Áno. No, žiaľ, máme to takto nastavené, že sa treba pri každom projekte registrovať na novo. A verím, že v blízkej budúcnosti to už tak nebude, ale zatiaľ teda je to potrebné. A píšeme to aj v každej grantovej výzve, je to teda spomenuté, že ak ste sa aj v minulosti registrovali, je potrebné vytvoriť novú registráciu a nový projekt. Takže, ale dúfame, že už sa to zmení. Vlastne pripravujeme nového darcu. Ešte nemáme vlastne presný harmonogram, ale veríme, že to bude čoskoro a že keď ho budeme testovať, tak medzi vlastne pre tých grantistov to bude akoby tá novinka prvá, že vlastne vám sprístupníme tie nové, ten nový systém. Dobre, potom vlastne ďalšia otázka. Pani Zuzana Jediná sa pýta, že či pri rozpočte je lepšie uvádzať konkrétne značky tovaru, napríklad ak ide o počítačovú techniku, rozhlas do školy a tak ďalej, alebo stačí približné vymedzenie ceny. Napríklad tablet pre dieťa za 100 eur. To záleží, ako, ak to máte už tak premyslené, že presne viete aj, aké produkty chcete nakúpiť, tak určite je dobré toto tam uviesť. Z mojej skúsenosti viem, že komisia si rada pozerá aj takéto veci, že čo plánujú nakúpiť, takže ak to tam bude uvedené, tak určite je to fajn. Ak teda ešte neviete presne, že ktorý, tak samozrejme nie je to nutnosť udávať aj nejakú značku alebo typ samotný, ale teda uviesť tú cenu približnú. No začínajú sa nám pekne množiť tie otázky, takže to je super. Taká obširnejšia. Prosím vás, na čo nesmieme zabudnúť pri písaní záverečnej správy? Tak skúste, dievčatá, také hlavné body. Neviem, či do mých. Ty si na toto expert, Evo, tak kľudne môžeš ísť. Ja tak doplním, keď mi niečo napadlo. Uh-huh. No už no, pri písaní záverečnej správy, na čo nezabudnúť? Tak v podstate v tej záverečnej správe máte tie jednotlivé body, kde je to teda vysvetlené, čo tam treba popísať. Takže samozrejme, ako ste splnili tie ciele, ktoré ste si stanovili, či teda sa vám to podarilo, alebo niečo sa stalo a nesplnili ste ten cieľ úplne. Potom je dôležité tiež popísať, že presne aký to malo ten dopad, ten zásah na tú cieľovú skupinu. A v podstate, čo je úplne asi najdôležitejšie pre nás, je to vyúčtovanie, ako som už spomínala, tie inštrukcie mať v poriadku, lebo toto je väčšinou najväčšia komplikácia aj pre nás, aj pre grantistov, že ako teda správne ten projekt vyúčtovať.
Takže tie inštrukcie, si, tie pravidlá si poriadne prečítať, aké tie doklady potrebujem zdokladovať, to využitie finančných prostriedkov, prípadne aj výpis účtu a tak. Neviem, ešte Domi, ak ma doplní. Ja určite odporúčam, ak máte nejaké otázky, môžete nás kedykoľvek priebehu realizácie projektu kontaktovať. My sa veľmi potešíme. Čím skôr, tým lepšie. Vieme vám potom pomôcť. Najhoršie, keď už podáte záverečnú správu, tak tedy už veľa vecí nevieme opraviť. Takže určite odporúčame, hocikedy nám zavolať. A budeme robiť takýto webinár aj špeciálne na záverečné správy. Plánujeme ho v septembri, tak určite sledujte náš newsletter, kde o tom budeme informovať, keďže vtedy sa väčšinou tie záverečné správy podávajú. Ale ak máte skôr, lebo sú aj také prípady, tak určite sa opýtajte, zavolajte nám. Domi, mohla by si možno povedať, že kde nás najlepšie kontaktovať, lebo je tu aj otázka, že možno aj teda v priebehu, ale je tu rovno aj otázka, že na akej e-mailovej adrese a kde vlastne žiadať o tú spätnú väzbu, keď projekt nebol úspešný a podobne. Pokiaľ už máte teda projekt podaný u nás, tak jednoznačne odporúčame ísť z poštu na darca.sk. Je to tam vlastne aj archivované, že keď vám niečo poradíme, tak potom sa nestane, že by sme to potom dementovali, že to tak nebolo, že sme sa nerozumeli a podobne, že to vlastne chráni aj vás a je to zároveň transparentné a keď teda k nám chodia tie kontroly, tak by sme vedeli deklarovať celú tú komunikáciu so žiadateľom. Takže určite cez darcu, ale na stránke nadacie.sk v časti kontakty nájdete aj kontakty priamo buď na mňa, alebo na Joku, alebo práve na toho projektového manažera zodpovedného za ten grant, ktorý vám bol pridelený. Tieto kontakty nájdete aj na zmluve, ktorú podpisujete, tak tam sú aj tieto kontakty, aj telefón, mobilné telefónne číslo, aj e-mail. Prípadne iba doplním, ak ste teda žiadali v rámci nejakej grantovej výzvy, tak vždy na konci tej grantovej výzvy je kontakt na daného projektového manažera, ktorý to má na starosti, tak najlepšie asi priamo jeho kontaktovať v prípade takýchto otázok. Ešte tu bolo pár otázok vlastne. Áno, zdôrazňujeme, že pošleme vám aj prezentácie a pošleme vám aj vlastne záznam z tohto webináru, keby ste sa k tomu chceli vrátiť, lebo sa na to dosť pýtate. Takže keď to budete chcieť kedykoľvek pozrieť znova alebo si nájsť tie informácie, tak ich budete mať k dispozícii, pošlem vám to mailom. A rovno vlastne prechádzam na ďalšiu otázku. Veľmi pekne ďakujem za seminár. V reakcii na predchádzajúcu otázku, je možné pri zverejňovaní úspešných projektov zverejniť aj poradie ostatných neúspešných projektov a uviesť počet získaných bodov v rámci jednotlivých hodnotiacich kritérií? Ďakujeme za zaujímavú otázku. Je pravda, že sme sa týmto vlastne extra nezamýšľali, ale myslím, že by to možné malo byť. Máme vlastne tie hodnotiace hárky sú k dispozícii, takže myslím, že do budúca to tak môžeme robiť. Ďakujeme veľmi pekne za podne. Super. Potom je tu tiež taká konkrétna otázka od pána Romana Vojtichovského. Rád by som vedel, či bude opätovná výzva garanty pre nepočujúcich. V tejto chvíli vám neviem potvrdiť, či bude vlastne tieto grantové výzvy pre nepočujúcich boli zamerané hlavne, teda prichádzali nám z Nadačného fondu Telekom, ktorý sa dlhé roky venoval práve téme nepočujúcich. Žiaľ, trošička sa na tomto Nadačnom fonde menila stratégia, išli sme viac smerom digitálnych zručností aj pre zraniteľné skupiny, takže určite do budúca nevylučujem, že tam budú zamerané, že tá výzva bude zameraná aj na nepočujúcich alebo aj na iné znevýhodnené alebo zraniteľné skupiny. Čiže nevylučujem to, ale asi špeciálne len pre nepočujúcich. Obávam sa, že taká výzva už asi nebude. Ale to teda závisí od rozhodnutia zriadovateľa fondu, teda Telekomu. Môžeme prejsť na ďalšie otázky. Pani Miroslava Damirová sa pýta. Dobrý deň. V rámci projektu Enter som mala vo výstupoch plánovanú prezentáciu projektov pre žiakov zo štúdia na dňoch otvorených dverí. Vzhľadom na pandemickú situáciu sa DOD neuskutočnil ani virtuálne. Môžem uzavrieť projekt v júni, ak túto aktivitu neuskutočním, ale ostatné ciele budem mať splnené? Áno, môžete. Odporúčam vlastne túto informáciu
uviesť do darcu, že nám napíšte tú správu, aby to tam bolo zaznamenané, formálne požiadajte o takúto výnimku a nemal by to byť problém. Je to v poriadku zavrieť v júni. Potom tu je ďalšia zaujímavá otázka. Ako často môžeme žiadať o grant? Domy, nepočuť. Pardon. V podstate nemáme nejaké obmedzenie, že jedna organizácia sa môže do Pontisu prihlásiť len raz na rozličné grantové výzvy, takže a keď sa hodíte do nejakej výzvy, tak hoci kedy. Ale samozrejme sa treba pozrieť, či ste naozaj oprávnený žiadateľ a či ten projekt, aby ste ho umelo úplne nepasovali na cieľ tej výzvy, lebo ono to potom z tých projektov cítiť a je to vlastne zbytočná strata vášho času. Ale pokiaľ sa tam hodíte, tak hoci kedy. Také pravidlo je zvyčajne, že v rámci jednej grantovej výzvy sa zvyčajne môžete hlásiť s jedným projektom. Keď sa aj prihlásite s dvomi, že to nie je vyslovene zakázané, tak väčšinou aj tak vyberú hodnotiteľia jeden projekt konkrétnej organizácie. Takže radšej sa zamerať na jeden a super ho napísať. Otázka na telo. Prečo ten feedback, ktorý sme teda spomínali, nie je súčasťou dokumentácie k podanému projektu? Asi myslíte, že keď to bude to zaznamená darcovi? Že prečo projekt nebol podporený? Nemáme vlastne takúto možnosť, akoby ten systém nám to neumožňuje to tam niekde vpísať, takže si to vlastne evidujeme zvlášť a na požiadanie teda ten feedback vieme dať s tým, že veríme, že to budeme zverejňovať aj to poradie. Je tu otázka vlastne k duševnému vlastníctvu. Josef Dinda sa pýta, že či môže požiadať cez grant, môžem žiadať cez grant poplatky za registráciu duševného vlastníctva? To je skôr asi také individuálna otázka, ale skúste. Ja myslím, že by to asi nemal byť problém. Nespomínam si, že by sme to mali nejako že medzi neoprávnenými nákladmi, takže... Ak to výzva vyslovene nezakazuje, tak určite môžete. Avšak samozrejme treba v každom tom projekte zdôvodniť, čo to naozaj potrebujete, prečo to potrebujete, ako to súvisí s projektom, že bez toho neviete sa pohnúť ďalej, alebo by to veľmi ohrozilo realizáciu. Čiže akékoľvek dobré zdôvodnenie, čím viac, tým lepšie, tak tedy vám to tí hodnotitelia nevyhodia potom z toho projektu, že prečo o toto žiadate. Čiže keď to dobre zdôvodníte a má to zmysel, tak ja ten problém nevidím taktiež. Ďalšia otázka je veľmi zaujímavá podľa mňa. Pýta sa vlastne účastníčka, že či je možné podať vlastný nápad alebo projekt a žiadať o pomoc nadáciu Pontis, aj keď nebola vyhlásená výzva grant nadáciu Pontis na tému, ktorou by chcela naša neziskovka účastníčky pomôcť v svojej škole. Ja som nepočula trochu ten začiatok, ale teda ide o to, či môže podať projekt aj bez toho, aby bola vyhlásená výzva pod nejaký program. Ja by som asi odporúčila skôr najprv sa obrátiť mailom na nejakého projektového manažera a tým pádom by sa potom zhodnotilo, či v nejakom fonde je priestor takýto projekt podporiť, nie priamo sa hlásiť do toho darcu. Lebo potom aj tí manažeri sú takí zmetení, že čo je tam ten projekt a tak keď sa to vysvetlí cez ten e-mail, tak vieme možno nájsť nejaké riešenie. Je dobré si pozrieť možno na stránke Pontisu nadačné fondy, že čomu sa venujú akým témam a podľa toho si možno vybrať ten nadačný fond a pokojne môžete napísať. My to potom preposielame na zriadovateľov fondu a týmto žiadostiam, ak sú relevantné pre fond a zhodujú sa s danou stratégiou toho fondu a v témach, ktorých ten fond, ktorým sa venuje, tak spolu to vlastne prerokovávame a vlastne potom následne správna rada schváluje takéto priame podpory. Takže ak vidíte tam potenciál, tak kľudne napíšte. Veľmi radi sa na to pozrieme. Čítam hneď ďalšiu. Aká je šanca úspešnosti projektu, keď ide o malé občianske združenie s menším počtom klientov, skôr na regionálnej úrovni?
Ja by som povedala, že je rovnaká šanca. Vždy záleží na tom, ako je ten projekt napísaný. Hodnotiaca komisia teda sa pozerá na to, čo som spomínala, že či sú tie na základe tých hodnotiacich kritérií, že ako je nastavený plán aktivít, rozpočet, všetko to, čo som hovorila. Čiže to, či je to malé občianske združenie s menším počtom klientov, tam, alebo že to je nejaký región niekde menší alebo ďalej na východe, to nehrá žiadnu nejakú rolu, že či by mal byť úspešný alebo nemal byť ten projekt. Čiže určite to záleží od toho samotného projektu a toho cieľu a čo chceme tým projektom dosiahnuť. A práve naopak, že my sa snažíme aj pri hodnotení dodržiavať taký regionálny princíp. Čiže tie hodnotiace komisie sú nastavené tak, aby boli pomerne rovnaký počet projektov podporených z každého regiónu, ak je to samozrejme možné a sú tam tie a projekty naplnili tie základné hodnotiace kritéria. V súvislosti s hodnotením tu máme samozrejme ďalšie otázky. Napríklad, že aké je kritérium výberu ľudí, ktorí hodnotia žiadosti? Často sa stáva, že podporený projekt s malým počtom účastníkov a krátkodobí, no nepovšimnuté ostávajú projekty dlhodobé, ktoré sú zamerané na podstatne väčší počet ľudí. Čiže vlastne otázka bola, že aké je kritérium na výber hodnotiteľov? Je to teda odborný background, že sa v tej danej oblasti venujú, či už projektovému riadeniu, alebo to vzdelávanie. Teraz sme akurát dneska mali hodnotiacu komisiu zameranú na cyklodopravu, alternatívne formy dopravy, tak tam vlastne boli odborníci, či už z organizácií alebo z mestských úradov, ktoré vlastne danej téme sa venujú. A to je možno aj taký subjektívny pohľad, pretože podporujeme aj projekty, ktoré už dlhodobo podporujeme dlhé roky a taktiež podporujeme aj nové. Čiže ono to naozaj závisí od toho, ako je zameraná tá grantová výzva, aký je cieľ tej grantovej výzvy. A určite sa vstupujú do toho hodnotenia aj určité subjektívne pocity, alebo teda nie zase by ako keby 100% objektívny, ale vždy vlastne to hodnotenie není to o tom, že by sa jeden človek rozhodol, ale je to vlastne spolupráca celého hodnotiacej komisie. Myslím, že tým sme zodpovedali aj ďalšiu otázku, že kto teda tvorí komisiu. Je tu potom ďalšia otázka k rozpočtu a tá znie, že ako veľmi podrobne je potrebné popísať jednotkové ceny položiek. Môžeme pokračovať, že mne sa napríklad zdá banálne rozpisovať úplne malé položky ako písacie potreby alebo tlač letákov, keď dopredu neviem presný počet. Čiže vlastne ako veľmi podrobne. Toto je super otázka. Odporúčame vymenovať aspoň na 99%, čo v tom balíku potrebujete. Keď sú to napríklad nejaké kancelárske potreby, tak určite aj pre nás, aj pre vás je lepšie, pokiaľ to nebudete tam do tých položiek jednotlivo vypisovať každé jedno pero zvlášť a každú jednu ceruzku, ale napíšete kancelárske potreby, zátvorke, pera, ceruzky, nožnice, dáte 3 bodky, dáte zátvorku ukončenú a vlastne tam potom napíšete priemernú cenu jednotlivých tých toho materiálu a nemusíte to potom vlastne rozpisovať do detailu a pokiaľ tá položka bude súvisieť s projektom, tak vám ju nikto nevyhodí odtiaľ. Ja by potom som možno iba by som doplnila, že ak sú to fakt také malé položky, že pera, ceruzky a tak určite netreba presne po jednom to tam rozpisovať, ale možno keď sú to nejaké väčšie veci, tak je dobré aj napísať, že počítač zvlášť jeden kus 500, neviem, vymýšľam si teraz. Ale pri takýchto menších je v pohode, keď to dáte takto, ako Domi povedala. Ale teda zdôvodniť určite. Vraciame sa ešte na chvíľku k vlastne tomu hodnoteniu. Tak vám prečítam vlastne ďalšiu otázku, respektíve komentár. Chcela by som sa opýtať, či nejako zvýhodňujete projekty škôl, respektíve organizácií, ktoré už u vás úspešný projekt podali, alebo naopak uprednostňujete tie, ktoré ešte u vás projekt nepodali. Pri niektorých projektoch napríklad býva v podmienkach, že žiadatelia, ktorí nezískali žiaden grant za posledné 3 kalendárne roky od trála, budú pri hodnotení projektovej žiadosti
zvýhodnení. Tak ako to vlastne je? Nemávame takéto kritérium oficiálne, že by sme uprednostňovali či už niekoho, kto si pravidelne podáva, alebo je úspešný, alebo opačne. Ale pokiaľ máme napríklad nejakú grantovú výzvu pravidelne, tak sa to snažíme aj takýmto spôsobom uprednostniť možno niekoho, kto ešte nebol podporený, ale vždy je to vlastne že také, že keď sa nevedia rozhodnúť medzi dvomi projektami, tak vyberú niekedy, že takéto mikrokritériá tam tú rolu zohrávajú, ale vždy je najdôležitejšie naplniť tie hlavné hodnotiace kritériá. Čiže sa zamerať na to, čo to grantovou výzvou, aké sú cieľe tej grantovej výzvy a aby toto tam bolo naplnené, lebo potom to nepomôže, že ste neboli podporení, keď nie je naplnený ten základ. Čítam rovno ďalej, lebo otázky stále pribúdajú. Získala som grant 1500 eur na nákup techniky pre žiakov. Teraz už viem, že technika bude drahšia o 35 eur. Bude problém s vyúčtovaním? Evka, poď ty, ja už som rozprávala. S vyúčtovaním problém nebude. Ide iba o to, že tých 35 eur je potrebné si doplatiť z vlastných zdrojov. Ale samozrejme, ak bude faktúra na 1535 eur, tak to nie je žiaden problém. Tam iba je potrebné napísať vlastne v tom, v tej záverečnej správe, že reálne čerpané z nadácie Pontis bolo 1535 z vlastných zdrojov. Čiže nie je to žiaden problém. Ďalšia otázka. Akým spôsobom je možné požiadať o predĺženie termínu podania záverečnej správy projektu? Ak sme kvôli pandemickej situácii nestihli zrealizovať všetky aktivity a čo všetko je potrebné uviesť k žiadosti? Mm-hmm. Takéto žiadosti sa podávajú cez systém darca. Keď vlastne vojdete do svojej žiadosti, je tam také tlačítko žiadosť o posun termínu. A to, keď rozkliknete, tak tam zadávate dátum, dokedy chcete posunúť to povolené čerpanie grantu, potom dátum, na aký termín chcete posunúť, teda tú záverečnú správu. A potom je tam zdôvodnenie. A v tom zdôvodnení treba popísať tak konkrétne, že čo sa stalo, prečo vlastne nestíhate tú záverečnú správu poslať v riadnom termíne. Potom už my sa vlastne na to pozrieme a buď to schválime, alebo sa pokúsime nájsť skorší termín, ak sú to tie 2%, ako som hovorila, že tie nemôžeme posúvať veľmi až na koniec roka, lebo tam ich treba vyúčtovať, ale ako sa dá, tak sa snažíme teda vyhovieť pri posúvaní termínu. K posúvaniu vlastne aj ďalšia otázka hneď, ktorá súvisí s pandemickou situáciou, že dobrý deň, aj my máme v projekte aj realizáciu workshopov na základných školách, no kvôli pandemickej situácii to nie je možné. Stačí to uviesť, alebo je potrebné požiadať o predĺženie? Pokiaľ sa vám nepodarilo, ak máte viacero aktivít a druhá väčšina sa vám nepodarila zrealizovať, tak odporúčame buď požiadať o zmenu projektu, alebo si požiadať o predĺženie termínu. A pokiaľ sa vám aspoň nejaká časť tých aktivít podarila, približne polovica, tak je stačí, keď to vlastne uvediete v záverečnej správe, alebo ešte pre istotu nám napíšte cez darcu a potvrdite si to a tým pádom môžete projekt ukončiť už teraz. Dobre, tak zatiaľ tu máme vlastne už len poslednú otázku, ktorá sa vzťahuje zase k úspešnosti toho projektu. Sme malá škola a tým pádom projekt ovplyvní malý počet žiakov. Je možné byť teda úspešný v projekte alebo sa skôr zameriavate na projekty, ktoré ovplyvnia väčší počet? Keď ste malá škola, tak to vôbec nie je žiaden problém. Najdôležitejšie je kvalita toho projektu, ako k tomu pristúpite, ako popíšete jednotlivé aktivity a či tam zdôrazníte ich dopad a zmysel aj pre malú školu. Tu odporúčam určite, lebo samozrejme hodnotiteľia pozerajú aj na to, že aký bude mať aj celkový dopad ten projekt. Takže pokiaľ viete spolupracovať s nejakými dobrovoľníkmi alebo nejakými inými neziskovými organizáciami, že do toho viete vtiahnuť, tak tým lepšie a zvýšite šance. Ale to je bez ohľadu na to, či ste menšia škola alebo väčšia. Tak odporúčame tam naozaj
zvýšiť ten dopad tou spoluprácou aj s inými, s organizáciami a partnermi. Ja by som vás chcela ešte vyzvať, že pokojne máme ešte čas, tak ak máte nejaké otázky, pokojne ich dajte do Q&A's. A zatiaľ prišla teda ďalšia. Pokiaľ mi bol projekt schválený, je potrebné niekde vystaviť banner, kto podporil našu aktivitu? Nie je to povinnosť, nevyžadujeme to. Samozrejme, budeme vďační, ak zverejníte, že ten projekt bol podporený nadáciou Pontis a konkrétnym nadačným fondom, či už cez logo, alebo cez túto vetu. Ale nie je to nejaká povinnosť. A nemusí to byť banner. Dá sa aj možno iným spôsobom, že ak sa tlačia napríklad nejaké letáky v rámci projektu, tak my sme radi, ak sa tam teda dá to logo. Zvyčajne sú ľudia na to hrdí, tak to sami zverejňujú, ale samozrejme je to len na... Ale nie je to povinnosť. Myslím, že potom sa to zvykne občas zverejňovať aj na webe inštitúcie, alebo takto, keď sa informuje. Dobre. Ďalšia otázka. Musí záverečnú správu vypracovať človek, ktorý pripravoval projekt, alebo to môže byť aj niekto iný? Napríklad zo zdravotných dôvodov, keď niekto nemôže. Nemusí to byť. Myslím si, že to nemusí byť ten konkrétny človek, ale samozrejme musí to byť niekto, kto teda asi na tom projekte participoval a vie teda tú záverečnú správu vyplniť, pretože vie, ako boli tie aktivity, ciele naplnené a čo konkrétne sa zrealizovalo. Ale nie je povedané, že musí to tam vpísať ten človek, ktorý podával tú žiadosť. Máme tu veľmi veľa projektov, ktoré boli podporené cez nadačný fond Telekom a išlo o výzvu na digitálnu generáciu. Tak vlastne u vás skončí projekt troška skôr. Bola to otázka, prečo webinár až v septembri. Štandardne nadačný fond nám všetky projekty končívajú neskôr. Takže preto ten septembrový termín, ale veľmi vám odporúčam, ak máte akékoľvek otázky k záverečnej správe, tak nám určite zavolajte alebo napíšte. A taktiež budeme posielať v priebehu budúceho týždňa aj e-mail s inštrukciami, ktoré ale nájdete aj v darcovi, vlastne všetko nájdete v časti informácií o programe. Sú tam aj naše logá, aj takisto ako aj nadačného fondu Telekom. Takže tamto nájdete. Tam aj ešte jedna, myslím, že otázka práve k logám. Áno, áno. Ja som nevedela, na chvíľu ma to vyhodilo, ale... Ja som Ale teda naše loga vlastne, buď teda takto, alebo ich nájdete aj na webe Pontisu, vlastne v sekcii na stiahnutie. A je tam určite naše logo, sú tam vlastne loga všetkých našich programov. Ak tu máme teda viacero úspešných žiadateľov v rámci projektu Enter, tak ja možno len tak veľmi stručne poviem, že vlastne vy si nakupujete materiál, čiže čo budete potrebovať k vyúčtovaniu je napísať narratívny report, to robíte v darcovi, že podať záverečnú správu a potom k tomu budete potrebovať nejaké fotografie z realizácie, teda nejaký takýto dôkazový materiál a tá najdôležitejšia časť je účtovanie, teda konkrétne účtovné doklady a to faktúru, že ste zakúpili tie materiály a potom potvrdenie o zaplatení, teda výpis účtu. Čiže tieto dva dokumenty a to je vlastne to vyúčtovanie, ale všetko vám ešte pošleme. Dobre, neviem, či zatiaľ chcete ešte niečo dodať, dámy, alebo keď nie, tak ešte by sme radi vyzvali aj vás, že pokojne ešte píšte nejaké otázky naozaj, čo vás zaujíma. Nie, je to pardon, ja odpovedám rovno na otázku, keby to bliká. Veľmi, opýtaj sa. Pokojne, treba mať fotodokumentáciu ku každej odučenej jednotke? Nie je to nutné, stačí 5 fotografií z akýkoľvek aktivít, ktoré v rámci projektu prebehli. Dobre. Tak ja by som dala ešte možno poslednú výzvu na ďalšie kolo otázok. Alebo sa kľudne aj prihláste,
ak vás niečo zaujíma. Potom každopádne, ako som povedala, tú prezentáciu vám, teda tie prezentácie vám pošleme, takisto vám pošleme aj záznam na vlastne link na záznam na YouTube. Stále je možnosť kontaktovať nás individuálne. Všetky kontakty vlastne nájdete na webe nadácie Pontis, nadacia.sk, tam je sekcia vlastne naši ľudia a tam si môžete pozrieť všetkých Pontisákov spolu s popisom, že ktoré projekty konkrétne majú na starosti. Takže odporúčame toto. A už pristali ďalšie otázky. Čo sa týka videozáznamov, stačí jedno video a treba riešiť prezenčné listiny žiakov? Áno, úplne stačí jedno video a prezenčné listiny žiakov nemusíte riešiť. A presto ďalšia otázka. Dobrý deň, sú uprednostnené projekty, v ktorých je uvedená aj suma z vlastných alebo iných zdrojov? V akej výške je potrebná spolúčasť, aby bol projekt úspešný? Ak nie je uvedené, že je potrebná nejaká minimálna spolúčasť, tak ju vôbec netreba a na toto teda sa nejako neprihliada pri hodnotení, že či je tam nejaká spolúčasť vo väčšine. Ale samozrejme môže byť nejaká grantová výzva, kde teda je to akoby až povinné, že musí tam byť nejaká spolúčasť, nejaké percento. Takže treba si to iba prečítať vo výzve a podľa toho. Niektorí hodnotitelia to hodnotia ako sympatické, že sa snažia tie organizácie aj si sami fundraizovať, čiže je možno fajn tam nejakú symbolickú spolúčasť dať. A taktiež závisí aj od typu projektu. Ak je to nejaký veľký projekt, ktorého cena je 10 000 a žiadate 1 000 eur, tak je dobré tam napísať, že už máte nejakých partnerov, lebo tedy vlastne tí hodnotitelia by uprednostnili iný projekt, kde je väčšia šanca, že sa zrealizuje v tej tisícke ako nejaký projekt, ktorý potrebuje ešte dofundraizovať veľké peniaze. Potom je tu otázka na náš newsletter, že kde sa vlastne k nemu dá prihlásiť. Ono je to na webe, je to vlastne, keď pôjdete na nadaciapontis.sk a vlastne scrollnete sa nižšie, tam je sekcia novinky a potom je tam taký blok s tým, že dostávajte všetky informácie a buďte informovaní o aktuálnych novinkách. Je to vlastne medzi teda hneď na našej hlavnej stránke medzi aktualitami alebo novinkami a sekciou, že čo chystáme. Takže tam nájdete vlastne možnosť sa prihlásiť do nášho newslettera. Tak chvíľku ešte počkajme. Či náhodou nebudú nejaké ďalšie otázky? Ja by som možno len, vlastne máme tu tlmočníčku pre nepočujúcich. Aj sme ju vlastne takto dali ako hlavnú obrazovku, aby dobre videli nepočujúci a mohli rozumieť, aby neboli také maličké tá fotografia tej tlmočníčky, tak preto je to takto nastavené. Dobre. Ja si myslím, že pomaly sme zodpovedali všetko, že to bolo celkom výživné. Tak určite, ak si na niečo spomeniete vlastne aj po tomto webinári, tak nás neváhajte kontaktovať. Zavolajte, napíšte, určite vám odpovieme. Samozrejme, môže sa stať, že náhodou sa niečo stratí, ale málo kedy. V tomto sa snažíme naozaj poctivo. Ak náhodou neodpíšeme, tak kľudne nás remindrujte. Môže sa stať, niekedy sa stane, že spáme, nám skončia maily, takže určite sa pripomínajte. A kľudne aj zavolajte, keď náhodou, že dlho sa neozývame, lebo fakt niekedy sa ten e-mail stratí v tej pošte, že si to nevšimneme, alebo tak nie je to tak, že by sme nechceli odpovedať. Je vás veľa. Je vás hrozne veľa, no. Niekedy je to také ťažké si všimnúť všetko, ale snažíme sa. Ale keby sa to stalo, tak určite buď ešte raz napísať, alebo sa aj ozvať telefonicky, že ste teda písali a že ste nedostali odpoveď. Pribudli ďalšie otázky. Super. Takže
Či môžem žiadať o grant ako fyzická osoba? Pokiaľ to dovoluje grantová výzva, tak to nie je problém. Zvyčajne u nás ponty si podporujeme neziskové organizácie alebo občianske združenia. Súvisí to aj s takou lepšou kontrolou týchto organizácií, že je tam nejaká právna subjektivita väčšia, ale podporujeme aj fyzické osoby. Zvyčajne, keď sú to také jednoduchšie granty a že nie je to vyúčtovanie také prísne, ale to sú naozaj že výnimky, ale treba sledovať tú grantovú výzvu, že či to umožňuje. A taktiež podporujeme individuálne osoby, pokiaľ máte vo svojom okolí niekoho, kto má nejaké problémy, či už sú to zdravotné, alebo je sociálne znevýhodnený, tak máme programy ako napríklad Srdce pre deti, alebo Od začiatku v dobrých rukách. Jeden to robíme s Ringierom a jeden s firmou Lidl, kde v Srdci pre deti podporujeme sociálne a zdravotne znevýhodnené detičky do 18 rokov. A v Lidli sú to projekty včasnej intervencie pre deti do 3 rokov, keď sa narodia s nejakými zdravotnými problémami a potrebujú rehabilitovať alebo čokoľvek, aby mohli žiť plnohodnotne, tak určite radi pomôžeme. Takže ak niekoho v takom okolí poznáte, tak mu odporúčte tieto projekty. Prišla tu otázka na naše obľúbené mikrobity. Dobrý deň, získala som grant s mikrobitmi. Ako mám zdokumentovať jednotlivé aktivity? Nafotiť mám kódy alebo fotky detí? Môže nafotiť aj samotné mikrobity, že keď vám prišli, že ich odfotíte, že áno, fyzicky ich naozaj máte. A najlepšie, keď ich zdokumentujete vlastne v akcii, ako s nimi žiaci pracovali. V prípade, ak ste mali nejaké online vyučovanie zamerané na mikrobity, tak môžete odfotiť vlastne print screen tej obrazovky. Prípadne výsledky, keď niečo už s tými projektom niečo naprogramujú, tak môžete to poslať. Potom ďalej. Dobrý deň, prepáčte. Mohli by ste prosím zopakovať, aká dobrá je spolúčasť iných organizácií? Choď tie. Máš vypnutý mikrofón. Že som teraz nepočula, ospravedlňujem sa. Či môžeš ešte raz, Veronika? Je to teda otázka, či by sme mohli zopakovať, aká dobrá je spoluúčasť iných organizácií? Aká dobrá? Ja sa priznám, že úplne nerozumiem, mm-hmm. ale vyskúšala som. Že ako je to dôležité, aby tam boli aj tie iné organizácie zapojené asi? Samozrejme, my nenutíme nikoho, aby spolupracovali v každom projekte s niekým, veď je to v podstate na vás, ale tým, že už je to ako keby medzi tými hodnotiacimi kritériami, tak je to plus, ak teda v tom projekte je nejaká spolupráca s nejakými inými organizáciami, prípadne sú zapojení nejakí dobrovoľníci. Samozrejme, zmysluplná, že nie na silu teraz niekým, ale že keď to dáva tomu projektu zmysel a zvýšil by sa jeho dopad alebo efekt, tak veľmi podporujeme to, aby ste spolupracovali s niekým tej téme. Určite odporúčame. Uh-huh. A pokiaľ si mysleli spolúčasť finančnú, tak teda tam bola tá otázka, že teda je to výhoda, keď tam uvedete nejaké vlastné zdroje, že sa snažíte získať, ale väčšinou to nebýva povinnosť našich grantov. Potom je tu otázka k definovaniu merateľných ukazovateľov, že vlastne, či máme nejaký typ, ako pristupovať k definovaniu týchto ukazovateľov, napríklad nejakú pomôcku. Neviem, či mám čítať aj ten príklad, ktorý tam je, že napríklad v oblasti digitálnej gramotnosti, keď ide o projekt vzdelávania detí a pedagógov, že či to má byť akože 500 zapojených detí, 15 pedagógov, alebo ako by to malo ideálne vyzerať. Áno, to je jedna možnosť, cez tie, že koľko žiakov sa zapojilo napríklad, koľko bolo hodín odučených, koľko študentov vyškolených, koľko, prípadne koľko učiteľov sa zúčastnilo nejakého tréningu vzdelávania a potom sú to samozrejme také kvalitatívne ukazovatele, ktoré sú možno ešte zaujímavejšie. A to napríklad, ak ste si dali ako cieľ zvýšiť digitálne zručnosti detí tejto oblasti alebo ich vzťah k programovaniu, tak odporúčame spraviť napríklad test na začiatku alebo nejaký dotazník k tým deťom,
kde pred implementáciou projektu sa ich dopýtate, aký je ich vzťah k mikrobitom, čo si myslia o programovaní a podobne, alebo môžete im dať konkrétne otázky, čo sa týka programovania, akoby tak testu, ako keby otestujete a potom vlastne po ukončení projektu, keď už prešli tým vzdelávaním, tak buď takýto test alebo výstupný dotazník, či sa nejak zmenil ich postoj k informatike a akým spôsobom sa ich digitálne zručnosti zlepšili, či vôbec. Možno, že tam bude potrebná nejaká dlhodobejšia intervencia na už nejaké reálnejšie výsledky, ale môžu to byť zaujímavé dáta. A vlastne v tom formulári aj je uvedené, že čo použijete ako na to meranie, čiže tam môžete odškrtnúť, že napríklad dotazník alebo test, že ten spôsob toho zmerania pri tých merateľných ukazovateľoch. Ale samozrejme, vychádza z tých cieľov stanovených a na základe toho ich určiť tie merateľné ukazovatele. Je tu pár otázok tak, na kontakty. Zase, tak asi to ešte raz zopakujme. Jedna je teda, že či telefonický kontakt pre prípadné otázky je aj v Darcovi, alebo že kde. Skúsim najprv na toto a potom prejdeme na tú druhú. Telefonický kontakt nájdete na našej stránke nadacia.pontis.sk v časti kontakty. Tak tam si viete nájsť konkrétne každého projektového manažera a kontakt aj telefonicky na ňo. Odporúčam využiť darcu. Ak ste mali projekt darcovi, tak určite napíšte cez darcu. Napríklad bola tam som otázka o spätnej väzbe, tak to si môžete vyžiadať cez darcu. Prípadne máme e-mailovú adresu pre všetky projekty a tá znie žiadosti@nadaciapontis.sk. Samozrejme bez zložňov a mikčeňov. V podstate to je aj ďalšia otázka, že ak chce niekto napísať e-mail zase so žiadosťou na tú spätnú väzbu, že teda kam? Tuto konkrétne sa pýtajú na Marcovú výzvu pre inklúziu, ale že dá sa to aj teda na túto adresu žiadosti? Áno. Dá sa na žiadosti, dá sa cez darcu, cez tú žiadosť podanú darcovi. Alebo potom vlastne na našom webe v sekcii výzvy sú zverejnené vlastne všetky tie výzvy a ako hovorila Euka predtým, na konci vlastne každej výzvy pri vyhlasovaní je aj mailový, aj telefonický kontakt. Už na konkrétneho projektového manažera. Dobre. Tak. Ešte otázka vlastne k tej propagácii. Pokiaľ chceme napísať na webovú stránku školy o projekte Enter, pochváliť sa a uviesť vaše logo, je potrebné presne napísať nejakú vetu alebo len uverejniť fotky a napísať, kto projekt podporil a uviesť logo. A ako to je, ak by sme robili reportáž do regionálnej TV? No, tak najprv asi vy skúste, Babi, že či tam je nejaká povinná formulácia. Zvyčajne je to, že tento projekt bol podporený z toho a z toho nadačného fondu nadáci Pontis a logo je na vás, či použijete alebo nie. A keď budete mať kontakt na tie regionálne, tak to asi Veronika to povie lepšie. Nie je tam akože z našej strany, aspoň ja o tom neviem, žiadna povinnosť. Samozrejme, ak by ste robili o tom reportáž do regionálnej televízie, budeme vám len držať palce, bude to super, ale nie je tam nič, čo by ste vyslovene museli uvádzať, pokiaľ ja viem. Samozrejme, že naše logo a názov našej nadácie má isté akože danosti, ktoré by sa nemali meniť. Napríklad, keď používate to naše logo, tak by sa malo by byť proste v tých farbách, ktorých je, nemalo by sa zmenšovať na úplne šialene malú úroveň a mali by tam byť dodržané nejaké ochranné zóny, ale v podstate nič iné tam nie je. Ani nás nemusíte nejak špeciálne informovať, ale samozrejme sa potešíme, keď nám o tom napíšete do záverečnej správy, že ste niekde robili reportáž, niekedy nám posielajú žiadatelia výstrižky z novín alebo print screeny z webových strán, kde ste spomenuli tie projekty. Takže to určite. Presne, určite sa potešíme a
niektoré proste záležitosti, trebárs, keď sú to projekty podporené z nadačného fondu Telekom, tak vieme aj prezdieľať na Facebooku nadačného fondu. Áno, ak sa vám aj niečo výnimočné podarilo, nejaká výnimočná spolupráca vďaka podpore alebo čokoľvek zaujímavé, tak určite nám o tom dajte vedieť, pošlite prípadne nejaké fotografie a veľmi radi to zverejníme na stránke nadačného fondu Telekom a možno byť aj pre vás také tiež taká vďaka, že ste sa do toho pustili a že ste venovali tým projektom ten čas. Dobre, tak ja by som povedala, že máme podľa mňa priestor ešte na nejaké 2-3 otázky, tak možno si skúste pozrieť aj vy, Elka, Dominka, že ktorú sme ešte tak nezodpovedali. Takže tie spätné väzby k projektom určite napíšte buď na žiadosti, alebo cez darcu. A ak je tam teda akože kvôli neprítomnosti žiakov, áno. Ak ste získali grant, že ste zapojili prvý stupeň a v projekte bol druhý stupeň, tak môžete to pokojne zahrnúť do záverečnej správy, kde len zdôvodníte, že z dôvodu pandemickej situácie teraz vlastne kvôli týmto veciam pristupujeme trošička voľnejšie k tým realizovaným aktivitám. Cieľom vlastne tejto výzvy bolo najmä to, aby ste dostali tie granty na tie mikrobity, aby ste ich mali, aby ste s nimi mohli pracovať, aby ste získali aj nejaké školenie. Takže to je určite v poriadku. Euka, je tam ešte niečo také vyslovene, čo sme nezodpovedali? Pozerám práve. Tam sú merateľné ukazovatele k nákupu techniky pre žiakov. No to znamená, že koľko žiakov tú techniku využilo napríklad, to môže byť merateľný ukazovateľ, a ako im pomohla k získaniu tých zručností, že porovnáte ich zručnosti predtým, ako začali pracovať s tou technikou, aký mali dovtedy postoj k tej téme, a môžete potom odmerať buď dotazníkom alebo testom ich postoj potom alebo ich zručnosti potom, že sa zvýšili, že ich začala viac baviť informatika alebo čokoľvek iné. Je tu ešte taká celkom konkrétna otázka k Telekomu. Či je nevyhnutné napríklad, keď ide projekt cez Telekom, aby bol uvedený aj nejaký zamestnanec Telekomu? S tým som sa ja teda nestretla, ale možno vy viete viac k tomu povedať. Nie je tam nutné, aby tam bol uvedený zamestnanec. Ono, niekedy máme zamestnanecké grantové programy, kde zamestnanci firmy odporúčajú občianske združenia a školy a neziskové organizácie. Takže to je jediné, kedy sa uvádza zamestnanec, ale inak v iných grantových výzvach to vôbec nie je nutné. Dobre. Ja by som teda kľudne ešte povedz. Ešte je tam logo. Logo nájdete v časti informácie o programe v Darcovi, ale myslím, že na logo nadácii Ponty sa dá stiahnuť aj na našej stránke. Veronika, myslím. Presne toto som chcela povedať, že naozaj všetky kontakty, všetky logá a väčšinu informácií, aj vlastne to znenie tých grantových výziev, aj kontakty, že kto je konkrétne zodpovedný u nás za grantovú výzvu, nájdete na našom webe. Takže naozaj. Veronka, logo sa dá stiahnuť, myslím, že v časti. Logo sa dá stiahnuť. Konkrétne vám môžem povedať teraz aj cestu. Vlastne, keď pôjdete na našu stránku, je tam sekcia o nás, tam je sekcia, že média, a rovno, že na stiahnutie. Čiže v sekcii na stiahnutie, tam máme logo naše a logo aj všetkých našich programov. Ja vám pošlem aj ten link do chatu. Dúfam, že tam chodia. Keď nie, tak môžeme pridať do mailu, ktorý pošleme. Dobre, myslím si, že asi je čas si dať nejaké také zhrnutie na záver, tak neviem, že či Euka s Dominikou ešte chcete niečo povedať úplne tak na záver. No, veľmi pekne ďakujeme za vašu účasť, veľmi si to vážime. Nečakali sme takýto obrovský záujem a je to pre nás veľká inšpirácia, aby sme takéto webináre robili pravidelne. Veľmi sme vďační aj za feedbacky a za mnohé vaše otázky, ktoré nás donútili aj sa nad niektorými vecami tak inak zamyslieť. A pokúsime sa vaše nápady a postrehy zapracovať, a ak čokoľvek teda platí, to už nás pokojne kontaktujte. Ja už iba asi poďakujem a som rada, že teda o tento webinár bol taký záujem, a teším sa aj na budúce. Dúfam, že naplnil očakávania.
Uvidíme. Kľudne nám napíšte, čo mohlo byť lepšie, čo by ste chceli, potrebovali viac počuť, ale my sa potešíme aj spätnej väzbe. Ďakujeme vám teda všetkým ešte raz, že ste si teda našli čas, že ste sa pýtali, naozaj dúfame, že vám to pomohlo. A keď naozaj ešte s hocičím budete potrebovať pomoc, napadnú vám nejaké otázky, keďže náš čas sa už naplnil, tak nás kontaktujte a neváhajte, naozaj rady zodpovieme. Čiže už nám ostáva len poprieť vám príjemný deň a príjemný zvyšok týždňa a vidíme sa pri nejakých grantových výzvach a programoch, pevne veríme. Majte sa. Dovidenia. Dovidenia.